Milí karavanisti, ja vás pozdravujem tentokrát z Dunajskej Stredy. Nachádzam sa v Thermalparku a idem vám odtiaľto urobiť krátku recenziu. Ešte raz vás pozdravujem z Dunajskej Stredy a poďme teda úplne od začiatku, ako som sem prichádzal do kempu. Išiel som zo Žiliny, takže ťahalo ma to z diaľnice smerom na Nitru, následne Sladkovičovo a išiel som z hora na Dunajskú Stredu, teda úplne cez samotné centrum. Tam vás chcem upozorniť, že za Sladkovičovom smerom na Dunajskú Stredu je asi 18 km takej fakt, že takej ušej cesty, takže ja mám karavan 2,5 metrový, bolo to také natesno, ale dá sa to. Ďalšia vec, prichádzal som cez centrum Dunajskej Stredy a tu vás chcem upozorniť, že dávate si do navigácie Thermal Park Camp, ale nie Thermal Park kúpalisko, lebo keď si dáte kúpalisko, tak vás to s karavanom hodí úplne pred hlavnú bránu kúpaliska a tam sa proste zle otáča jedno s druhým. Prišiel som na recepciu, tá je úplne klimatizovaná, moderne vystavaná, sú tam rampy na ešpezetky, takže za mňa palec hore, to už som sa cítil pomaly jak v zahraničnom kempe. Pani na recepcii fakt, že uslužná, milá, všetko mi vysvetlili, nemali s ničím problém, takže maximálna spokojnosť. Čo sa týka cien, tak tie si pozrite na internetovej stránke, si myslím, že je to zbytočné tu dávať, lebo každý rok sa tie ceny pravdepodobne budú meniť. Dá sa do tohto kempu vojsť v podstate už aj mimo otváracích hodín recepcie. Recepcia je otvorená od 7 do 7, takže viete vojsť aj po týchto hodinách s tým, že SBS kar si vás zapíše alebo máte na brane telefónne čísla, na ktoré zavoláte a otvorí vám recepcia z hotela. Takže v podstate viete vojsť aj o jednej v noci, o druhej, o tretej, aj sa tak dialo, čo mi známi povedali, že tie karavany tu chodili v podstate aj celú noc. Dobre, čo sa týka vybavenosti alebo teda rozlohy toho kempu, je to už taký väčší kemp. Celkovo, keď je tu nejaký víkend alebo tak, tak je tu až niekedy do 250 karavanov. Vtedy už je to také, že pani na recepcii povedala, celkom natlačené, ale dá sa. Ten kemp je rozdelený na takú prednú časť, tá je, by som povedal, že novšia. Potom to rozdeľuje taká rozostávaná budova, to uvidíte v prestrihu, kde v podstate vznikne nový penzión. A dole vraj by mala byť aj reštaurácia pre kemperov. A práve za touto stavbou je tá staršia časť, ktorá je rozdelená na parcely. Videl som tam aj označenia tých parcel, neviem, či to funguje podľa parcel, ale bolo to tam tak označené. A tá sa nachádza vzadu. Každá tá predná časť, aj zadná časť má v podstate svoje sociálky, má svoju výlevku. Tá predná časť možno, že tú výlevku nemá tak šťastne riešenú, že nie je v tom zázemí, v tej budove, ale je voľne v priestore, uvidíte to. A tá zadná časť to má na boku budovy, tú výlovku, takže je to v pohode. Čo sa týka v tej prednej časti, tie sociálky by som povedal, že sú kusok novšie, ale nehovorím, že tie zadné, že sú horšie. Takisto čisté všetko. Tá predná časť nemá pisoára, ale sú tam také nerezové, také priebežné, dlhé pisoáre, kde keď urobíte potrebu, tak pekne sa to celé spláchne, vôbec to tam nesmrdí. Čiže toto je riešené dobre, je tam veľmi, veľmi malá sprch. Nie sú na žetóny, sú na ten časový spínač, ktorý si zatlačíte. Je ich asi 10, umývadel je asi 15, takže za mňa úplne postačujúce, perfektné. A kuchynka sa nachádza, by som podal, v súteréne, v tej budove dole. Takisto množstvo umývadiel, neviem, či tam bolo 6 alebo koľko umývadiel, takže nejaké dvojplatničky, takže viete si tam aj zohriať niečo a tak. Poďme ku kúpalisku. Kúpalisko je v podstate celku rozľahlé, by som to rozdelil na vnútornú časť, vonkajšiu časť. Tá vonkajšia časť má asi 6 bazénov, kde sú rôzne teploty. Sú tam tie kľudové bazény, kde je tá teplota väčšia tej vody. A potom sú tu detské, plavecké a každý má trošku inú teplotu, ale ani jeden nebol úplne studený, že by som odpadával alebo že tam dieťa nevlezie. Čiže toto je úplne v pohode. A čo sa týka vnútra, tak vo vnútri sú 4 bazény, čiže keď tu prší, tak sa viete ísť kúpať dovnútra. Takisto je jeden z nich taký, by som povedal, že ten je asi najhorúcejší v rámci celého areálu a tam už je aj upozornenie, že deti
do 6 rokov vôbec a do 18 rokov, že by to mali rodičia zvážiť, teda, že či tam pustia dieťa alebo nie. Čo sa týka ďalších služieb alebo ubytovania, tak v podstate viete sa tu ubytovať v stane, v karavane, v autokaravane, v hoteli v prednej časti, pod ktorými je klimatizovaná reštaurácia. Varia úplne, že všetky jedlá a zároveň, čo sa týka jedla, keď už ho spomínam, tak celý kemp má množstvo bufetikov, stánkov, kde si viete kúpiť langoše, ryby pečené, klobasy, špirály zemiakové. Teda úplne, že by som povedal, že to gastro úplne rôzneho druhu, čiže v podstate viete mať, keď tu budete týždeň, každý deň úplne inú stravu. Takže toto takisto majú celkom dobre zmaknuté. No a potom, čo sa týka ďalších služieb, tak dá sa tu objednať na masáže. Aj to naši známi vyskúšali a dokonca, čo nie je časté alebo častý jav, tak dajú sa tu objednať aj detské masáže, čiže masírujú aj deti, čo je celkom zaujímavé, ja to počujem prvýkrát. Ďalšia vec, sú tu také tie služby ešte, neviem, ako to mám povedať, proste dáte tie nohy do toho akvária a sú tam také rybičky a proste papajú vám tú kožu z nôh, takže aj toto tu máte. Čiže kopec služieb, je to kemp, kde si viem predstaviť stráviť týždeň alebo 10 dní úplne, že bez problémov. Čo sa týka sezóny, pýtal som sa, keď je hlavná sezóna, tak je to tu samozrejme plnšie, s tým rátajte. Tie auta tu prichádzajú už od štvrtku, sa to začína vždycky na víkend plniť, takže keď si chcete chytiť lepšieho fleka alebo lepšie miesto, tak si myslím, že asi mali by ste dojsť niekedy v stredu. Hej, ale proste v tej hlavnej sezóne je to väčšinou plné, teda chodia sem ľudia na kúpalisko aj z mesta, ktorí parkujú vpredu a plus celý kemp sa chodí kúpať, takže rátajte s tým, že v lete to tu môže byť hlava na hlave. Do budúcna sa tu zmení pravdepodobne len ten penzión, to znamená, že tu pribudne, stavajú ho veľmi rýchlo, čo som sa rozprával s plavčikom, že ide to rýchlo, takže možno, že už ďalšiu sezónu bude funkčný. A vlastne tá predná časť vznikla na túto sezónu, tá je na štrku, to ešte by som vám mal povedať, že tá predná časť je na štrku a potom je tu taká vyvýšená trávnatá časť, z ktorej vidíte aj na to jazero. A tá je na trave, ale tým, že teraz pršalo, tak v podstate sú tam nejaké kaluže, bláto, takže aj toto je dobre vyriešené, že máte si možnosť vybrať, keď je daždivé počasie, tak viete byť na tom štrku, ktorý je výhodnejší v danom momente a nemusíte ísť na tú trávu. Ešte čo sa zmení do budúcna, tak je celkom zaujímavá vec, budú mať taký, už by som podal, inteligentný rezervačný systém, že keď si to zarezervujete cez stránku, a zaplatíte a nahodíte tam svoju ešpezetku, tak v podstate v budúcnosti už to bude tak, že vy len autom prídete k tej rampe a ona sa automaticky otvorí, lebo ten systém bude vedieť, že už to máte zaplatené a môžete ísť do toho areálu. S tým, že na druhý deň ráno, keď budú otváracie hodiny recepcie, prídete dohlasiť, teda, že ste prišli a dajú vám náramky a tieto veci. Čo sa týka tých náramkov ešte, tak dostanete náramok, ktorý sa dá nabiť, dá sa tam nabiť kredit a s tým náramkom viete platiť v celom areáli. To znamená, nemusíte nosiť so sebou peniaze. A ďalšia vec je, keď by ste potrebovali nakúpanie, teda aj keď prídete s karavanom, si myslím, že to nebudete potrebovať, ale je možnosť si zajednať aj v prezliekarniach skrinku na kľúčik, čiže aj to viete mať. A plus sú tu ešte také, by som to nazval, safeboxy na kúpalisku, kde si viete zložiť peniaze alebo nejaké možno, že cennejšie veci, keď to chcete mať so sebou a nechcete to mať v karavane alebo bojíte sa to mať v karavane. Takže aj toto tu vyriešite. A to je asi tak všetko, čo by som povedal k tomuto areálu. Hovorím, je to rozľahlejší areál, vhodné na dovolenky. Určite, decka sa tu vyjašia na bazénoch. Taktiež som spomínal, že je tu jazero, v tom jazere sa dá takisto kúpať. Požičiavajú tu člny, paddleboardy, teda také kajaky, potom sú tu šlapadlá, takže tam sú tiež rozmiestnené lehatka, čiže viete ležať aj pri tom jazere a viete ležať aj pri bazénoch. Skrátka pre mňa, ja som tu prvýkrát, možno aj ľutujem, že som sem nedošiel už predtým a za mňa tento areál, obrovský palec hore,
A týmto by som video ukončil a pozdravujem všetkých karavanistov, hlavne facebookovú stránku Karavanisti Slovenska, a prajem všetko dobré.